Jasné, už sa balím, o pár minút som dole. Počkaj. Dovolenka. Aj. Toto sú všetko tvoje veci. Vieš o tom, že ideme iba na týždeň? No, tak ja som ti hovorila, že potrebujeme väčšie auto. A kde ho teraz zoženieme? Vieš, koľko je to papierovačiek? A kto bude platiť tú poistku? Povedala si len jeden veľký kufor. Toto je veľký kufor? No tak počkaj, vyskúšame Škoda Go, tam si prenajmeme auto. Raz, dva, tri. Ty máš na to apku? Najprv sa zaregistruješ, vytvoríš si profil. Počkať, ukáž mi to. Tak, a teraz si už len vyberieme auto. Ó, RS-ko, môže byť. Mne sa páči toto. Ale vieš, čo je to za auto? Máš pravdu, aj mne sa hento viacej páči. Ako sme sa pekne dohodli, tak ho objednávam. Objednal si tu niekto auto zo Škoda Go? To sme my. No, že som o tejto službe nevedel. Ani ste nemohli, práve začíname a naša sieť sa stále rozrastá. Už máme 23 Škoda Go miest po celom Slovensku. Chalani, myslím si, že ten mikrofón by tu nemal byť. No tak teba si zoberiem na budúce. No na čo čakáš? Veď som ti hovorila. Požičať si auto cez Škoda Go je veľmi jednoduché. Stiahneš si apku, vyberieš si model, vyzdvihneš si auto. Ako som povedala, je to raz, dva, tri.